Príjemný dobrý deň. Ako sa máte? Dobre, 4 dobre, ostatní to nejak dajú. Výborne. No, mňa sem zavolali, aby som robil stand-up, ale ešte predtým, ako začnem, tak by som chcel povedať pár vecí. Tiež sa cítim byť skautom a kedykoľvek si dovolím zo skautov robiť srandu, tak je to len preto, že som to zažil. Čiže všetkým to doporučujem. Kto je rád, že je skaut, nech zdvihne ruku. No, viac menej, dá sa povedať, že väčšina. Veľmi dobre, to sa mi páči. No, a v tomto momente dovolte, aby som sem zavolal takého jedného kolegu, on sa volá Juraj Šoko Tabaček, trochu šušle a chcel by vám predniesť taký stand-up. Takže, dámy a páni, Juraj Šoko Tabaček. Dobrý deň, dobrý deň. Čaute, zdravím vás. Máte sa? Hej, áno, palec, malec za 3 grcaky. Takto. Nedá sa nevšimnúť, že sa blíži leto, hej? Keď už aj sme neni vonku v prírode, tak podľa alergikov sa to dá odsledovať. Kýchajú aj jedno s druhým, hej? A leto sa blíži. A čo sa tak ako v lete deje? No, chodí sa na tábory, že? A to je moment, o ktorom by som tak chcel trošku ako pojednať, hej? Že čo to tak je skautský tábor? Ale začal by som zoširoka, lebo sú tu niektorí neskauti, tak vám chcem povedať, že začíname slovom príroda. Viete, čo je príroda? Vy poznáte to? To je, no počkaj, áno, to si myslíte, krásne pohľady, zelené lúčky a krásne lesíky, ale to sú všetko nástrahy. Vy si hovoríte, ako krásne spieva vtáčik, ale on spieva len preto, aby ste nepočuli ten zlovestný lomos, ktorý z lesa prichádza. Hej? Alebo, ja neviem, také všelijaké zvláštne zvieratka. No a, ale scouting je o tom, že vy sa to naučíte spoznávať. A ja som minule rozmýšľal, že podľa mňa každý scout, teraz sú všelijakí tí hipsteri a hip-hopsteri a ja neviem akí oni, rumsteri, no a to sú tí, čo v izbách bývajú. A prvý vtip, dobre, ideme jak pila. No a oni vlastne všetci majú tie trička, ale ja viete čo, ja by som dal scoutom urobiť trička, že we did geocaching before it was cool. Without GPS. Koniec hlásenia v anglickom jazyku. No, povedal som niečo vtipné, kto nerozumiete, len sa zasmiete, to je celé. Ale o čom je napríklad taký skautský tábor? Podľa mňa človek, ktorý vedie tábor, musí byť veľmi dobrý v taktike. Pretože ak tam príde obrovský dav malých detí, tak v dave nie sú zvládnutelné. Treba ich deliť na skupinky, hej? Zmenšovať odpor, čo ja viem, ak tam máte 50 detí, skupinky po 5, hej? Vychádza mi, že ich bude asi zhruba 10, hej? No a tieto skupinky treba im dať úlohy, aby oni sa cítili naplnení. Čo ja viem, zoberieš 5 skautov v lese a im povieš, nie že choď mi nájsť šišku, lebo je za sekundu nazad s 15, hej? Ale napríklad nájdi mi kváder betónový 15x15x15. A viete, že s touto skupinkou pol dňa nemusíte rátať, hej? Sú tam povolené straty 40%, keď sa dvaja vrátia, a to je skoro až na večeru, že sa môžu najesť. Čiže hneď oslava akoby. No a potom, keď už sú najedení, tak ich pošlete do lesa, že a teraz to chodte vrátiť tam, odkiaľ ste to zobrali, hej? Druhý deň vybavené, krásne, normálne veci sa dejú, ale tábory, hej, čo treba, keď máte tábor? Musí tam byť čo? Mučiarenský kol. No, ja teda som pri ňom strávil väčšinu táborov, som bol taký menej prispôsobivý, ale mučiarenský kol, a to nie je len tak sranda, to sa musíš vydať do lesa, nájsť strom, ktorý je dosť veľký, ale zase blízko, aby som netrepal ako pomilený, chápeš, že taký ťažký z takej diaľky, keď som mohol hen taký ťažký z takejto blízky, aby ste vedeli, že mám základy logiky. Dobre, úsmev, taký, ale slabší, dobre, no. A skrátka, oni to musia celé postaviť, hej? A potom vznikajú všelijaké tie vlajky, hej? A musí tam byť stĺp na vlajku, tie sa v noci kradnú. To som mal takú príhodu na jednom skautskom. Prišli skauti v noci urobiť prepad a nenašli vlajku. Si vravím, tak to ste dobrí, ale vplížili sa do kuchyne a ukradli nám všetky hrnce a várnice. A ráno prišli ako veľkí frajeri, že nechýba vám niečo? A my, že ako čo?
No v kuchyni, čo vám niečo nechýba? Pozreli sme sa, no nechýba. Vtedy začali pochybovať a pomaličky začali prichádzať na to, že vykradli iný tábor, ktorý bol o 1,5 kilometra vedľa. Čiže hneď sa ukázalo, že sa orientujú, hej, v priestore. No, chcete tlieskať, nebudem braniť. Áno. Ja budem teraz trošku až taký sentimentálny, neviem, či poznáte, to je fínske slovo. A ja si myslím ale, že človek, ktorý je skautom, spoznal seba, lebo bol sám v prírode a bol na seba odkazaný. Spoznal, ako vyzerá dobrý človek, ktorý mu pomôže, a spoznal, ako vyzerá človek, ktorý je na konci síl alebo v kríze. A vie sa v takýchto situáciách zachovať. A vie pomôcť aj ľuďom, ktorí možno túto prípravu nemajú. A to je len veľmi maličká vec, ktorá je súčasťou skauta. Pretože skaut je čestný a pomáha. A ja si myslím, že takto má zostať, pretože ja som skautom a som rád, že mám syna, ktorému poviem, toto je cesta. Ochutnaj a sám zistíš, že je dobrá. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste ma pozvali na toto, povedal by som, krásne pódium, ktoré je takto krásne umiestnené tu na ihrisku. Ja vás všetkých vidím a som dojatý. A som veľmi rád, že tu môžem byť. A teraz jeden veľký potlesk pre vás! Nepreháňajte. Tak, ja vám veľmi ďakujem a nezabudnite skautovať, lebo to je to, čo môžete robiť nielen pre seba, ale aj pre svojich blízkych.